Takže tu sme pri zveráku a plniacej stanici Pneumat Cardox, kde si prejdeme postupy prestavby a nabíjania trubice Cardox a pripravíme ju na streľbu. Naším prvým krokom v tomto procese je zaistenie trubice Cardox do zveráka. Našou prvou vecou je, že vycentrujeme trubicu Cardox vo zveráku. Orientácia vypúšťacieho otvoru smerom nadol, zaistenie trubice na mieste. Dnes používame na tréningové účely trubicu Cardox série F57. Proces a postupy budú úplne rovnaké bez ohľadu na to, akú sériu trubice Cardox používate. Ak máte akékoľvek otázky týkajúce sa komponentov, ktoré tvoria váš systém Cardox, pozrite si technickú príručku. Trubicu Cardox máme vycentrovanú vo zveráku. Orientácia vypúšťacieho otvoru je smerom nadol. Vezmeme náš štvrťpalcový imbusový kľúč na vypúšťaciu skrutku. Otvoríme vypúšťaciu skrutku a overíme, či je trubica Cardox naplnená tekutým CO2. A za všetky tie roky, čo sa zaoberám spoločnosťou Cardox, je podľa mňa najdôležitejším aspektom procesu a postupov pri skúmavke Cardox vypúšťacia skrutka. Vypúšťacia skrutka bude overovať, či je alebo nie je táto trubica Cardox pod tlakom a je potrebné ju vypustiť za každým, keď sa dotknete tejto trubice Cardox, aby ste ju išli obnoviť. Takže máme trubicu Cardox zaistenú vo zveráku. Vzali sme náš štvrťpalcový imbusový kľúč, otvorili sme vypúšťaciu skrutku a overili sme, či je alebo nie je v nej kvapalina CO2. Hadička je prázdna. Teraz je čas otočiť trubicu Cardox, tak aby aktivačný koniec smeroval nahor a bol pripravený na ďalší krok. Teraz pripravíme plniaci koniec trubice Cardox odstránením aktivačnej hlavice. Vezmite si úderník, pričom dbajte na to, aby bol úderník na opačnom mieste. Nastavte ho na aktivačnú hlavu, udrite spúšťou natoľko, aby ste porušili tesnenie a potom ručne odklopte zvyšok aktivačnej hlavy. Po odstránení aktivačnej hlavy z trubice Cardox sa uistite, že na zostave elektród nie sú žiadne nečistoty a úlomky. Tiež overíte, či je vypúšťací a plniaci otvor CO2 bez nečistôt, akýchkoľvek nánosov. Ak nájdete nečistoty a nánosy vo vnútri aktivačnej hlavy, utrite jej vnútro, aby ste ich dostali čo najviac. Ak to nepomôže, vezmite si vzduchový tyčinky a vyfúkajte vzduch dovnútra aktivačnej hlavy, čím odstránite všetky nečistoty a úlomky, ktoré môžu byť vo vnútri. Ak máte náhodou aktivačnú hlavu, ktorá má problémy s dosiahnutím kontinuity, v tomto momente by ste mali skontrolovať krútiaci moment na zostave elektród vo vnútri aktivačnej hlavy. Nie je to bežný jav, ale je to niečo iné, čo môžete skontrolovať v rámci krokov odstraňovania problémov. Pomocou ihlových klieští alebo iného typu hákového nástroja odstráňte použitý ohrievač. Učapte uzáver. Vytiahnite ho. Uistite sa, že ste zachovali vôľu na závitoch v oblasti sedla v trubici. Pomocou vzduchovej tyčinky umiestnenej na zveráku Cardox vyfúknete vnútornú stranu závitov v oblasti sedla na aktivačnom konci trubice a uistite sa, že boli odstránené všetky nečistoty a úlomky. Teraz skontrolujeme závity v oblasti sedla na aktivačnom konci trubice Cardox. Hľadáte nadmerné opotrebovanie alebo jamky spôsobené nahromadením vlhkosti. Ak závity v trúbke Cardox vyzerajú pevne a neporušene, môžete začať. V prípade akýchkoľvek otázok týkajúcich sa nadmerného opotrebovania alebo jamiek na závitoch sa obráťte na zástupcu spoločnosti Pneumat Systems. Dajú vám vedieť, či musíte trubicu Cardox poslať do servisu, alebo či môžete pokračovať v používaní tejto trubice Cardox. Teraz bol demontovaný aktivačný koniec trubice Cardox. Zameriame sa na vypúšťací koniec trubice Cardox. Otočením trubice Cardox a zveráka o 180 stupňov do polohy, v ktorej je vypúšťací koniec otočený smerom nahor. Vezmete rázový úderník a uvoľníte a odstránite vypúšťaciu hlavu rovnakým spôsobom, ako sme to urobili s aktivačnou hlavou. Nasaďte úderník na vypúšťaciu hlavu, uistite sa, že je zapnutý spätný chod. Narazte na spúšť, čím sa poruší tesnenie a rukou odklopte výpust. Odstraníme opotrebovaný prasknutý disk a medené tesnenie. Ak ich budete musieť vykopávať, zachovajte vôľu, aká bola na aktivačnom konci trubice Cardox a uistite sa, že neporušujete závity alebo oblasť uloženia na výpustnom konci trubice Cardox. Pomocou handričky. Zotrite všetky nečistoty na závitoch a v oblasti sedadla. Všetky zvyšné nečistoty môžete vyfúknuť vzduchom.
Teraz skontrolujeme závity a oblasť sedla na konci rúrky Cardox a budeme hľadať nadmerné opotrebovanie alebo jamky. Ak by sa niekedy vyskytli otázky týkajúce sa toho, či vaša rúrka bude alebo nebude tesniť, obráťte sa na svojho zástupcu spoločnosti Pneumat. Vezmeme si nový pretrhávací disk a medené tesnenie. Medené tesnenie ide dole ako prvé. Pričom zabezpečíme, aby ležalo na sedle vodorovne. Nasleduje roztrhávací kotúč, pričom sa uistíte, že zaoblená hrana strihacieho kotúča je dole. Do konca rúrky. Ešte pri kontrole vypúšťacej hlavy hľadáme nadmerné opotrebovanie v oblasti čela alebo v oblasti závitov. Vezmite si vypúšťaciu hlavu, pneumatický vzduchový olej, len toľko oleja, aby sa závity namazali. Vezmite vypúšťaciu hlavu, ručne ju otáčajte, kým sa nedotkne sedla. Vezmite rázový úderník, uistite sa, že je v pohybe dopredu a nasaďte ho na hlavu. 3 dobré stlačenia s púšte úderníkom sú viac než dostatočné na zaistenie tejto vypúšťacej hlavy na rúrke Cardox. Prestávali sme vypúšťací koniec trubice Cardox a teraz sme pripravení zamerať sa na aktivačný alebo plniaci koniec trubice Cardox. Naším prvým krokom bude otočenie zveráka o 180 stupňov. Tak, aby plniaci koniec smeroval nahor. Teraz vymeníme ohrievač Cardox vo vnútri trubice, pričom sa najprv uistíme, že kontaktný drôt bol 1 alebo 2 vlákna nad čiernym uzáverom, čím zabezpečíme kontinuitu alebo spojenie so sústavou elektród. Nainštalujte nový bezpečnostný ohrievač Cardox dovnútra trubice, pričom sa uistite, že leží rovno a váš medený drôt je hore. Vezmite si aktivačnú hlavicu, namažte závity olejom, nasaďte aktivačnú hlavicu na koniec trubice, ručne nasaďte závit. Až do kontaktu so sedlom vykonajte náraz v pohybe dopredu. Ako to bolo na vypúšťacom konci trubice, 3 dobré stlačenia z púšte trvajúce približne do 3 sekúnd by mali vytvoriť toto tesnenie medzi ohrievačom a aktivačnou hlavou. Sa predtým, ako vyberieme trubicu Cardox zo zveráka, sa uistíme, že ohrievač Cardox a zostava elektród v aktivačnej hlavici majú dobrý kontakt. Pri kontrole spojitosti na aktivačnej hlave sa uistite, že používate blasterový ohmeter a nie elektrikárov ohmeter. Elektrikársky ohmeter v skutočnosti vyžaruje elektrický prúd, ktorý by mohol spustiť ohrievač Cardox vo vnútri trubice, keď na to nie ste pripravení. Konce ohmetra sa vkladajú do kontaktných objímok na aktivačnej hlavici. 1 až 3 ohmy overujú, či máte dobré spojenie medzi zostavou elektród a medeným drôtom na hornej strane ohrievača Cardox. Čiže z bezpečnostných dôvodov a na zabezpečenie toho, aby sa do kontaktných puzdier nedostal žiadny elektrický náboj, dokonca ani taký malý ako statický náboj, si vezmite elektrickú pásku, prilepte obidve kontaktné puzdrá na oboch stranách trubice Cardox, pričom zachovajte vôľu na zostave spätného ventilu. Vaša trubica Cardox je pripravená na nabíjanie. Takže máme trubicu Cardox prestavanú a je pripravená na nabíjanie. Naším prvým krokom je uistiť sa, že odvzdušňovací skrutkový ventil je uzavretý. Vezmite si štvrťpalcový imbusový kľúč na vypúšťaciu skrutku, otáčajte ňou, kým sa nedotkne sedla a potom ju odtiaľ stiahnite. Vypúšťacia skrutka je utiahnutá. Teraz budeme vážiť prázdnu trubicu Cardox. Vyberte trubiku Cardox zo zveráka, položte trubicu Cardox na váhu. Nastavte váhu na 0. Prosím, majte na pamäti jednu vec, nemusíte vážiť každú trubicu Cardox, ktorú rekonštruujete a nabíjate. Ide skôr o záložný spôsob riešenia problémov pre prípad, že by ste mali problémy s nesprávnym zapaľovaním, alebo by sa vám jednoducho nezdalo, že máte vo vnútri tejto trubice dostatok tekutého CO2. Musíte sa vrátiť k tomuto kroku, zvážiť trubicu Cardox, aby ste sa uistili, že vo vnútri máte dostatok kvapalného CO2. Na trubici Cardox máme prázdnu hmotnosť. Teraz je pripravená na plniacu stanicu. Vezmite rúrku Cardox, zarovnajte zostavu spätného ventilu s plniacou armatúrou. Na plniacej stanici Cardox, zaistenie trubice Cardox. K plniacej stanici.
Teraz sme pripravení na nabíjanie prestávanej trubice Cardox. Ako prvé zapneme fľašu z CO2. Uistite sa, že je váš vypúšťací ventil zatvorený, otvorte plniaci ventil CO2 a vaše čerpadlo sa spustí. To, čo hľadáte, je 8 až 10 sekúnd medzi jednotlivými čerpaniami, čo vám naznačí, že trubica Cardox je plná a je pripravená na vybratie z plniacej stanice. Teraz môžete počuť, že recyklácia čerpadla a čas medzi nimi sa začínajú rozkladať. Čoskoro to bude na úrovni 8 až 10 sekúnd medzi jednotlivými recykláciami čerpadla. To je signál, že vaša trubica Cardox bude plná. V tomto okamihu uzavrite plniaci ventil a pomaly otvorte vypúšťací ventil. Vypustenie zvyšného CO2, ktorý sa zachytil v rozdeľovači na plniacej stanici. Odstráňte trubicu Cardox z plniaceho stojana. A skontrolujeme, či ani jeden koniec trubice Cardox netečie. Ponorte vypúšťací koniec trubice Cardox do vody. Nevidím žiadne bublinky. Urobíme aj aktivačný koniec. To ak náhodou uvidíte. Bublinky znamená to, že trubička Cardoxu je netesná. Bude unikať cez odvzdušňovaciu skrutku, zostavu spätného ventilu, zostavu elektród alebo cez závity. Overte, odkiaľ uniká, znovu utesnite, naplňte a znovu overte. Overili sme, že nedochádza k únikom. Znovu sme utesnili a naplnili. Teraz rúrku Cardox odvážime, aby sme sa uistili, že máme vo vnútri rúrky dostatok kvapalného CO2, než ju odpálime. Máme dve série trubíc Cardox, sériu F57 a sériu B37. Séria F57 vyžaduje na správnu aktiváciu 1, 8 až 2 kg kvapalného CO2. Séria B37 vyžaduje na správnu aktiváciu 1, 3 až 1, 7 kg kvapalného CO2. Ak vaša skúmavka Cardoxu neobsahuje správne množstvo tekutého CO2, možno budete musieť skúmavku Cardoxu znovu naplniť. Úpravou tlaku vzduchu dosiahnete, že PSI sa bude pohybovať medzi 90 až 100, čo je váš optimálny prevádzkový rozsah na správne naplnenie trubice Cardox. Prebehli sme postupmi prestavby a plnenia trubice Cardox a je pripravená na odpálenie. Majte na pamäti, že v tomto okamihu je trubica Cardox nabitá. V tomto bode je najnebezpečnejšia. Je potrebné s ňou zaobchádzať bezpečne. Musí sa bezpečne prepravovať. Neodkladajte ju na poličku. Nemožno ju skladovať na neskoršie použitie. Musí sa použiť okamžite. Ďakujeme, že ste si vybrali Cardox od spoločnosti Pneumat Systems. Dennodenne sa snažíme poskytovať našim zákazníkom najspoľahlivejší a najspoľahlivejší systém Cardox, aký bol kedy vytvorený. Sme na to hrdí. Sme tu, aby sme vám kedykoľvek pomohli. Ak máte otázky, obavy, potrebujete niečo vyriešiť, zavolajte nám. Veľmi radi vás týmto procesom prevedieme, aby sa váš výrobok vo vašom zariadení pohyboval bezpečnejšie, rýchlejšie a jednoduchšie. Z času na čas teda budete musieť prestavať aktivačnú hlavu, vymeniť zostavu elektród, zostavu spätného ventilu alebo odvzdušňovaciu skrutku, keď tieto položky zlyhajú. V súčasnosti máme dve aktivačné hlavy, verziu 1 a verziu 2. Obe tieto hlavy budú fungovať na všetkých trubiciach, ktoré máte v súčasnosti vo svojom zariadení. Majú rovnaké odvzdušňovacie skrutky a zostavy spätných ventilov. Jediný rozdiel je v dĺžke zostavy elektród. Musíte určiť, ktorú aktivačnú hlavu máte, aby ste vedeli, akú zostavu elektród potrebujete. Ak chcete určiť, ktorú aktivačnú hlavu máte, musíte sa pozrieť na celkovú dĺžku hlavy. Aktivačná hlava verzie 1 je dlhá 5 a štvrť palca. Aktivačná hlava verzie 2 je dlhá 4 a 3/4 palca. Ktorú verziu aktivačnej hlavice máte, môžete určiť aj podľa čísla šarže, ktoré je vyrazené na hlavici. 32 a menej bude aktivačná hlava verzie 1. 33 a viac je aktivačná hlava verzie 2. Prvou časťou aktivačnej hlavy, ktorú vymením, bude odvzdušňovacia skrutka. Z času na čas zlyhá. A ak máte jasný náznak, že odvzdušňovacia skrutka uniká, bude ju potrebné vymeniť. Vezmite si štvrťpalcový imbusový kľúč. Vložte ho do uzáveru odvzdušňovacej skrutky. Uvoľnite a vyberte odvzdušňovaciu skrutku z aktivačnej hlavy. Vezmite si novú odvzdušňovaciu skrutku. 2 štvrťpalcové imbusové kľúče. Vložte ho do dutiny vypúšťacej skrutky a naskrutkujte ju do aktivačnej hlavy.
Dosiahnite kontakt so sedlom a dotiahnite ho. Dbajte na to, aby ste príliš neutiahli, inak poškodíte samotnú vypúšťaciu skrutku. Ďalšou položkou, ktorú vymeníme na aktivačnej hlave, je zostava spätného ventilu. Zostava spätného ventilu je najčastejšou položkou, ktorá sa bude vymieňať pri prestavbe aktivačnej hlavy. Pomocou vášho imbusového kľúča s priemerom 3/16 ho vložte do sedla zostavy spätného ventilu a uvoľnite ho a ručne vytiahnite uzáver. Odstráňte starú zostavu spätného ventilu. Starú zostavu spätného ventilu máme odstránenú, pripravenú na výmenu za novú. Vyberte prúžinu, nainštalujte ju na piest, vezmite aktivačnú hlavicu, položte ju na bok, vložte pružinu a piest do dutiny zostavy spätného ventilu. Vezmite sedlo spätného ventilu, navlečte ho do tejto dutiny, vezmite imbusový kľúč s priemerom 3/16 a utiahnite zostavu spätného ventilu. Zostavy spätných ventilov sú skonštruované tak, aby sa nedali príliš utiahnuť rukou. Teraz vám ukážem, ako vymeniť zostavu elektród v aktivačnej hlavici. V teréne sa to robí veľmi zriedkavo, ale aj tak to musíte vedieť urobiť. Prvým krokom je odstránenie starej zostavy elektród. Teraz odstránim starú zostavu elektród zvnútra aktivačnej hlavy. Takže predtým, ako nainštalujeme novú zostavu elektród, musíte sa uistiť, že máte správnu zostavu elektród pre verziu hlavy, ktorú sa chystáte opraviť. Vložte novú zostavu elektród do dutiny zostavy elektród v aktivačnej hlavici. Vezmite momentový kľúč, uistite sa, že je na 40 stôp libier a pokračujte v uťahovaní zostavy elektród, kým nedosiahne požadovaný krútiaci moment. Vaša zostava elektródy je nainštalovaná a utiahnutá.